Čaute od dnešného videa. V tomto videu je tu Rádko, pozdrav. Čau. Čau, ideme hrať spolu Brawl Stars. Ale buď so mnou. Počkaj, mne to nejde. Už mi to ide. No, daj zelené. Čau. No, čau. Poďme hrať. Ja som Colt. Poďme hrať, Rádko. Ja som Colt. Hej, poďme hrať. Ja som Colt. Poďme hrať. Dobre. Nič toto. Nič to. Nič to. Aj toto. Ja si to hráš to dobre. Poď za mnou. Nič to, poď za mnou. O nie, utekaj. Nechoď tam do nich. Zabil som Bula. Hej. Zabil som Jessie. O nie. Toto je čo? Utekol som. Robot, zdrž ich. Zachránim ťa, Rádko. Si zachránený. Si vo bezpečí. Tu máš Karol. Ideme do prúda. Tu máš prúdlo. Poďme. Robot, ostaň tu. Nechod do zeleného. Vyhrali sme. Prvá hra, jak nič. Prvá hra, jak nič. Krásne. Budeme mať menší opening. Vidíte, budeme mať menší opening. Čo si dostal? Máš dačo? Môj brat sa blíži ku 1000. Dávajme mu dobrý ďak. Dačo v klube máš tu. Chcete ísť do môjho klubu? No. Musíte. Poďme. Nebude súkromné video, bude verejné, takže poďme na to. Nič tú čestku. Znič ju. Ja idem po ďalšiu. Znič ju. Aj túto znič. Aj túto. Aj tamtu, hej. Ja toto zoberám. Aj to zelené ber. Počkaj, keby som počul Gina, alebo sa mi zdá, že to je... Poď za mnou. Kámo! Jean, to je náš nepriateľ. Sandy. O nie. Zabijú. Nie, utekaj. Vypadni stamať. Však od stamať, head. U tebe ide robot. Nie, ide po tebe. Ostaň, stoj! Sú tu. Kde sú? Neboj sa. Čo? Utekaj! O nie, on má ultimum. Radšej zdrhám. Oh my god. Utekaj. Kto ma zabil? Colt. Rádkou si asi dohral. Ale môžeš hrať na tatikovom. Môžeme hrať na tatikovom? Môj brácha odišiel. Mami, buď ticho, natáčam videa, prosím. O nie, zomrel som. Bolo mistrov. Môj brácha odišiel, ale pôjde hrať na druhom telefóne. Je offline, kámo. Pozrite, mám 16 problémov. No. Strašne dobre to je. Dajte lajky a budete peroko šťastie. Môj kamarátovi sa to stalo. Na posledný deň bol nešťastie. Chudák. No. To je môj prvý účet. Frank, 6 a také veci. Mám novú aplikáciu.
Neviem, kedy príde môj kamarát, už neviem, koľko to natáčam. Neviem, fakt. Daj zelené. Kde si? Radko, poď ku mne. Poď hrať so mnou. Daj si to tichšie, ukáž. Už asi už budeme končiť, len zahráme poslednú hru. Poďme. Hraj, už poď. Chod ničiť tie šestky, daj si to tichšie. Poďme. Chod zničiť tamtu. Chod zničiť, hej, túto jedninu česku, čo tu je. Áno, budeš sa si naučil ničiť. Tu na. Tam? Hej, nič to. Pošli. A tam je, a poďme do nich. Tam vidím opíma. Poďme do nich. A tam je opíma. Nie, tu je robot, utekaj. Tam je druhý Frank. Dobre. Počkáme si na Franka. Áno, tam je druhý. Ja sa ťa bojím, Franku. O nie! Tu tam je. Pump. Prosím. To je hamba. Utekaj. Však nechod do toho zeleného, lebo ťa dobijem. Choď hec. Neviem, kde je nás. A utekaj. Poď za mnou, ty! Znič ho! Ty. Už nikdy s tebou nepôjdem hrať. Mám z toho nervy. Pôjde. Bum ma zabije. No aspoň čo 7. Ja som smutný. Už som ťa vypol. Ideme končiť. Je to 7 minútové. Bye bye.